Takže zvedavosť, absolútne nič iné, len zvedavosť. Nemám a je pravda, že som sa snažila nemať žiadne očakávania, aj keď, priznám sa, už som bola upovedomená a poučená, že priprav sa, naštuduj si ho. Tak som sa trošičku mierne vykolajila z toho kľudu, z takého sa tešenia, pretože som dostala inštrukcie, aby som sa na to pekne pripravila a hlavne si to naštudovala. Tak som trošku študovala, no neviem, či to bude pre môj benefit, uvidíme. Toskana na kráse. Či ho to baví? Či ho to stále ešte baví? Ale asi áno. Verím, že hej, ale v podstate kto vie, či by mi dal úprimnú odpoveď. Ale to by ma bavilo, či ho to fakt baví. Teším sa, no čo už mi iné zostáva. Tak snažím sa nemať trému, samozrejme asi prirodzene bude taká nejaká malá, ale teším sa. Hlavne nech je smiech, nech je humor.